Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s vami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo
Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho
s nami i s celým svetom. Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný, zmiluj sa